bola aj na smutný, samozrejme ste z toho, čo o tom rozhodlo. Tak rozhodlo jedna naša chyba, kde sme otvorili obranu nezmyselné a pred zápasom sme si hovorili, že budeme to hrať aj my zozadu, jak Banská Bystrica a spravíme hen, tak otvoríme obranu a dostaneme go, tak to som nepochopil ešte v 70. minúte. Šanci ste mali len niekoľko, ale povedzme tá Tomáčeková tam mohla skončiť aj v sieti. Tak to už šťastie je odklonené od nás a bola to pekná šanca, ale ako hovoríte, málo šanci, nedostali sme sa do šanci dneska, tak nemohli sme pomýšľať ani na ten bod skoro. Pre vás osobne to bol ťažký zápas asi, lebo išlo všetko. Tak osobne pre mňa to bol ťažký zápas, som sa nedostal ani do hry dneska prakticky. Som sa nakopával a to moc mne nevyhovuje, ale tak aspoň som mohol bojovať a behať, čo som. Dneska sa priznám, dneska to nebolo ideálne z mojej strany. Nervozitu ste pocitovali? Tak každý hráč má nejakú zodpovednosť za toto a nikto taký nebol taký líder, že by to zobral na seba a že by nás trhol, tak chceli sme to ako kolektív a nepodarilo sa nám to. Ale ešte je tu šanca v Prešove. Tak šanca je, tak do Prešova musíme ísť jediným celom vyhrať a myslím si, že nášmu mústvu sa hrá lepšie vonku, hrá tak uvoľneno. Ja si myslím, že sa pozviecháme, máme veľa skúsených hráčov, mladých teraz a dáme do toho všetko a ja počítam s tým, že sa zachránime. Čo bude dôležité podľa teba tieto 4 dni najbližšie robiť? Možno za ani netrénovať, ale nech si asi hlavy vyčistiť psychicky. Tak to trénovať už moc toho nenatrénuje. Teraz už iba regenerovať a sadnúť si v kabine a ozaj si stúpiť každý do svedomia, a že tento zápas to je pre nás finálem Ligy majstrov a nechať tam všetko. Čo hovoríš možno na tie pokryky fanúšikov, nespokojný s výkonom? Tak ako hráč sme to, ako hráč som to vnímal a nie je to nič príjemné, ale na druhej strane sa im ani nečudujem dneska. Prakticky celú sezónu hráme takto v krči, nedarí sa nám a dneska to bolo také vyvrcholenie celého. Prešove sa hrá veľmi ťažko, ty na koľko veríš, že tam môže Spartak vyhrať za súčasných okolností? Tak keď sa dáme psychicky dokopy, si myslím, že Trnava tam má na 80% šancu, lebo nám sa hrá lepšie bez tlaku vonku, diváci na nás nekričia, tak dúfam, že aj toto pomôže. Možno počas, čo ste si povedali, bolo 0-0, v podstate tá remíza by v menšom dôsledku nebola zlá, nebol zlý výsledok, potom ste tam urobili tú fatálnu chybu vlastne v obrane. Čo ste si počas povedali? Budeme útočiť, alebo budeme sa pokúšať hrať tak viac dozadu? Tak počas sme si povedali, hlavne sme sa pozbudzovali, že bolo to málo pohybu, bolo v mústve, málo agresivity a počas sme povedali, že tiež neotvoríme to, budeme hrať zo zabezpečenej obrany, že nejaký break nám vyjde alebo štandardka, ale tak sme to otvorili v 70. minúte a bol z toho gól a už sa potom ťažko sa z toho dostáva, keď dostaneme gól a mústvo už je psychicky na dne a ešte aj tí diváci do toho, ale to sa nečudujem, ale naša chyba. Čo bolo teraz v kabíne, krik alebo ticho? Tak ešte som sa nedostal do kabíny, tak ale myslím si, že krik nepomôže a chlány, budeme mať dole hlavy a musíme sa pozviechať a ideme ďalej. Najvyšší čas.